na tieto zvieratá, tieto malé zvieratá, lebo jak došla jar, tak už to všetko vyliezlo von z tých dier a minule som kráčal so svojou pani po ulici a na zemi bol taký ten slimák, taký bezulitý, zbytočný, úplne, že nič, bezdomovec, presne, bezdomovec, slimák, bezdomovec. A moja pani ho videla a hovorí, jej, tu je slimáčik, a odsucla ho z tej zeme a odniesla ho do trávy. A hovorím, Zúza, čo robíš? Ona, akože čo robím? Vraciam ho naspäť k svojej rodine. A hovorím, to jak vieš, že sa stalo? Jak vieš? Jak si zobrala tento príbeh? Čo keď on sa pred 2 rokmi vybral? To jedlo. Zohnať jedlo tej svojej rodine. A ty si ho vrátila naspäť, kde pred 2 rokmi vyšiel. On keď to uvidíš, tak kurva, na čo bolo toto dobré?